Ahojte, milovaní, čaute. Tak dnes vás idem previesť svojím kráľovstvom minerálov a so Zamijou spolu. Kráľovstvo minerálnej ríše a šperky od Gajany. Tak toto tu vyzerá. Idem vám ukázať po jednom kúsky, ktoré tu na niekoho čakajú. A ak by vás nejaký očaril, zablikal na vás, zažmurkal, tak mi kľudne napíšte. A budem s vami zdieľať, čo pre vás má ten daný šperk, čo vám vie konkrétne priniesť do života a všetko okolo toho, ako si pre ňo viete prísť, alebo dáme si kavičku, čajíček, alebo vám ho pošlem poštou, alebo ako. Dobre? Takže kľudne píšte, tak ideme sa ponoriť do tohto krásneho sveta. Takže tu máme tyrkys a ametist chevron. Dole je tyrkys arizonský a hore ametist chevron ako yin a yang. Tuto je jaspis, čmeliak alebo bumblebee. Tak to uhnem trošku, nech na ňo svieti denné slniečko. Alebo teda dneska slniečko nie, ale aspoň svetlo. Toto krásne srdce. Vidíte ho? Tú kresbu nádhernú. Tuto hore máme mesačný kameň, dúhový adulár. Ide nádherne do modra, len ho musím trošku vyobrácať, aby ste ho tam vedeli zazrieť. Aha. Hej. Takže ide nádherne do modra z niektorej strany. Oni sú také proste. Biele, neviditeľné, záhala, tak ako mesiac. A tu máme dole k nemu chryzokol. Tuto máme úžasný labradorit, veľmi dobrej a peknej kvality. A hlavne tie farby. Ja sa skúsim trošku inak natočiť. Teraz je to tam. On ide do fialova, do zelena. Do fialova, do zelena. Prečo teraz? Tu je, aha, na tú farbu. Do fialova, do zelena, do takého až strieborná, ako keby. Hej, on je úplne nádherný. Tuto máme prekrásny a silný gagát oboj strany. Z jednej strany som ho spravila takto vonkovito a z druhej strany je takýto čistý. Tuto máme malachit s azuritom. Toto modré, čo tu vidíte, tak to sú vlastne kúsky azuritu. Príroda sa nádherne vyhrala s tou farebnosťou, s tým všetkým. Aha, je toto, jak je navrstvený krásne ten malachit aj tuto. A spredu aj zozadu tam máme teda ten azurit. Azurit je veľmi vzácný, azuritu veľa nie je a väčšinou je teda takto s malachitom v kope. Tuto hore máme pietersit, ale ja ho musím takto, aby ste tam videli tie modré odlesky. Aha. Modré odlesky a dole máme anielský kameň vysokovýbračný skolecít so stilbitom. On je trošku do ružová, len tuto to je také, málo je to vidno. Skúsim zasvietiť svetlo, že či to chytí inú farbu. Aha, teraz je to trošičku, je to lepšie vidno. Teraz je to trošičku lepšie vidno, že ide oproti tomu slnečnému kameňu. On je trošičku blečí, ale je veľmi podobný slnečnému kameňu. Pietersit je na riešenie minulých životov a vlastne ten skolecit s tým stilbitom, oni... Skúsim ešte takto. Jaj, bože. Kamienky moje milované. Aha, teraz je to také ako teda to vyzerá v skutočnosti. Tak oni vlastne tým, že je tento, že je vysoko vybráčný ten stilbit,
s tým skolacitom, tak oni vlastne spolu robia ako takú, preto som to do takého aniela to išlo, že vlastne pomáhajú riešiť tie minulé životy, otvárať ich a veľmi jemne prechádzať cez to čistenie. Tuto máme mesačný, teda slnečný kameň a on je vám taký, aha, tuto je to vidno, on je taký, že svieti tuto na boku, keď si všimnete, ak mám palec, aj tuto je to vidno. On proste tak žiari, on sa tak ligoce, keď idete s ním po slniečku a podobne, tak on sa takto krásne ligoce. On je tiež obojstranný, hej, z tejto strany je takto, tiež sa ligoce a z tejto strany je vlastne takýto krásny. Tuto máme jaspis, bielo, hnedo, trošilinku do šedomodrá. Je to uzemnenie a vlastne solár. Áno, hmota, solár, proste hojnosť a pevne nohami na zemi stať. Ako hore, tak dole. Do toho bol aj, tak bol vlastne aj robený, tvorený. Dobre, teraz ideme. Klasika. Horský kryštál, zavesený teda len na koži. Áno, s rôznymi teda zápismi rôznych vekov, časov tu na Zemi. Vidíte tie zárezy. Tuto máme starý prírodný jantár. Nádherný kúsok. Takéto kúsky už málo kde sa dajú a málo kedy zohnať. Tuto máme prekrásny kunzit. Verím, že sa mi ho podarí zachytiť. Á, podarilo. Výborne. To som ho takto osadila, aby teda fungoval. Aby som ho úplne nezatvorila, aby som mu nenarušila štruktúry. Tu máme prekrásny labradorit. Aha, to je proste nádhera. Tie farby. To je A kvalita, to sú proste takých, to je veľmi málo. To sa väčšinou k nám na Slovensku ani, alebo teda do Európy sa veľmi málo dostávajú. A keď tak na zberateľské výstavy, odkiaľ ho práve mám. Tuto je riečna perla na striebre zavesená. Tuto máme, joj bože, jak ti je? Amazonit. Bože, to je Amazonka, proste Amazonka a zabudla som, normálne mi vypadlo meno, jak som sa do tej perly zadívala. Tuto máme Amazonit, je taký úplne, že nádherný, on má taký trblietavý, aha, odlesk, vidíte ho tam, taký zamatový odlesk on má. Prekrásny. Toto oko, ak by ste chceli horovo, tak je tiež k dispozícii, ale teda nie z mojej tvorby, ale je nádherné a ako vypovedá svoje. Tuto máme lápis lázuli vo vysokej kvalite, ale teda nechce ísť do šperku, tak je zatiaľ takto zavesený. Tuto máme ametist nádherný. Hej. Kryštáliky krásne, fialové. Tu máme korál červený. Takýto falusový kúsok. Toto je fluorit. Ukáž sa. Nie, granát. Granát s motýlikom, sloboda, spodným 2 čakrám. A tuto máme achát, snake cheese, ako hadia sila. Áno, ich je veľmi málo. Hovorí sa moje hadiach, a tak ako to mám vzadu napísané, ale teda v knihách je aj ako snake cheese, aj rôzne sa tak používa, má taký názov originál oficiálne. Takže hadia sila, čo tam budeme, kundalíny, hej? Posilnenie. Obrovské posilnenie. Pozerám, že 9,24, takže polovičku máme. A druhú polovičku si budeme potom ešte aj vo vitrínke vám poukazujem. To si potom za chvíľočku môžete pozrieť, aby mi to Facebooke zobralo. Tak sa zatiaľ majte krásne. Objímam. Pa, pa.